Našim dnešným hosťom je Vlasto Kocian. Vlasto, ahoj. Ahojte. Vlasto je riaditeľ spoločnosti Inovia. Potom by som bol rád, keby si nám porozprával, čo tá Inovia vlastne robí, čo má na starosti, ale najprv ma zaujímal tvoj nejaký taký profesný životopis. Ako si sa k tomu dostal, kde si začal, keď si išiel zo školy a podobne? Tak mňa vždycky bavilo, už možno od nejakých tých detských, mládežníckych čiast ma bavili počítače, tak som hľadal potom po gymnáziu cestu, ako sa dostať na nejakú školu, kde sa robí s počítačmi, s ITčkom, a vybral som si Žilinskú univerzitu, fakultu riadenia informatiky, no a tam som sa to učil. Tam som najskôr bol v Prievidzi na detašovanom pracovisku, potom som došiel do Žiliny a keďže mi to asi išlo celkom dobre, bavilo ma to, tak som si popri 4. ročníku hľadal nejakú zaujímavú prácu. Získal som prax v spoločnosti Cross a odtedy tam som začal pôsobiť, ako najskôr ako brigádnik, potom ako programátor a to bola taká tá prvá časť kariéry, tam bol taký celkom intenzívny profesný rast, to nazvime. Neviem, že či mám ísť do detailov, alebo... Poď trošku môžeš začať, keď ťa tak zastavím. Dobre, takže najskôr som teda robil na takom stavebnom softveri, ktorý sa aktuálne volá Cencross a tam nás bolo viac, zdalo sa majiteľom, že mi to celkom ide s ľuďmi a že rozumiem zákazníkovi, tak som bol vedúcim programátorov. Potom, keď sa ten program začal byť úspešný na českom a slovenskom trhu, tak som bol vedúcim divízie, že som riadil vlastne všetko, čo sa týka toho produktu. No a asi to išlo celkom dobre, tak okolo roku 2008 som dostal ponuku na to, aby som odkúpil časť akcií, tak som sa stal aj akcionárom spoločnosti, takže už som neriešil iba stavebný software, ale som začal trošku, nazveme to, že kafrať aj do iných častí toho nášho krosáckého biznisu a postupne som prešiel na aj webové aplikácie, riešil som iCross napríklad a riešil som rôzne iné strategické projekty a inovačné vo firme. Stiahol som sa z toho stavebníctva, to prevzal kolega. No a jak som začal sa viac venovať inováciám a rozvojovým témam a to, ako robiť nové produkty a ako budovať týmy a ako vlastne má na to vplyv celý ekosystém okolo toho, tak mňa táto téma veľmi zaujala a to bol akoby len krôčik k tomu, aby som začal dizajnovať nejaký koncept inovačného centra v našom regióne a vďaka priaznivej situácii z hľadiska župy a mesta, tak sa to podarilo aj rozbehnúť a stal som sa riaditeľom Ty si to prebehol rýchlo, ty si už vinový, OK, ale čo ťa motivovalo, čiže je to taký, nejdem rozprávať, že americký sen, ale prišiel si ako študent do nejakej, dá sa povedať na slovenskej pomere určite veľkej a úspešnej firmy. Tak keď som nastúpil, tak som bol tam 5. človek, hej, takže to... Takže ty si nastúpil vlastne v tých začiatkoch a vlastne niekto si všimol, že to, že sa tam tá firma dostala tam, kde sa dostala, je zrejme aj tvoja zásluha a preto ti teda ponúkli aj teda stať sa nejakým akcionárom. Tak to chápam správne? Myslím si, že áno, hej, že keby tam necítili nejakú, že viem byť, že aj som bol pridanou hodnotou a ešte aj môžem byť, tak určite by takáto príležitosť nenastala. A teraz ma zaujíma, dobre, robil si toho programátora, potom si sa vlastne stal tým akcionárom. Čo tam bolo nové na tej tvojej, možno že práci, tvojom živote oproti tomu, vieš, zober si ten deň, keď si už akcionár a zober si tie dni predtým. Zmenilo sa tam niečo? Tak zmenilo sa toho veľmi veľa počas tej mojej kariéry, lebo je iné, keď som programátor a dostávam úlohy, je iné, keď som vedúci programátorov a skôr je to o tom rozdeľovať tie úlohy a preberať ich. Iné je, keď som vedúci divízie a mám
riešiť celkovo strategický rozvoj toho projektu a kľúčových zákazníkov a to, ako vlastne sa to má obchodovať, ako má byť nastavená cenová politika a že či budeme robiť viac krabicový software, alebo budeme riešiť aj zákazkové úpravy a software na mieru. Takže akoby rôzne takéto témy mi prešli cez oči, teda cez ruky. No a keď som bol už potom tým akcionárom v tých neskorších štádiách, tak vlastne už som nerobil žiadne operatívne veci, žiadne operatívne rozhodnutia a všetky tie záležitosti sa týkali dlhodobých vecí, tom, že ako má vyzerať naša produktová stratégia, produktové portfólio, ako má vyzerať treba spôsob odmeňovania vo firme alebo podobné záležitosti. A páčila sa ti tá nová úloha? No jasné. Akože všetko sa ti na to páčilo? Všetko nové? No, to je pre mňa ťažké, lebo jedna z mojich pováh, alebo ja milujem výzvy, hej, a v každej výzve vidím nejakú príležitosť sa niekde posúvať. A samozrejme je pritom aj nejaké veci, ktoré človeka štvú a ktoré nemá až tak rád, ale napríklad v tých krosackých strategických veciach, tak mne sa strašne páčilo to, že môžem hľadať tie cesty, ako veci robiť, kam smerovať a akým spôsobom tú firmu, spoločnosť formovať. To, čo mi tam chýbalo, zase taká tá možnosť si zašpiniť ruky a vidieť taký ten okamžitý výsledok. Hej, to, čo som predtým napríklad videl vždycky, že aha, toto urobím a hneď vidím, že predal som, nepredal som, alebo nová verzia bola úspešná, nebola úspešná, bla bla. Toto mi chýbalo. Čiže si musel čakať na ten výsledok, lebo to bol nejaká stratégia, ktorá trvala nejak dlhšie. A v konečnom dôsledku aj tak som vždycky ocenil za to tých ľudí, ktorí ju naplňali a na tie strategické rozhodnutia spred 3 rokov už bolo aj zabudnuté. Áno, to tak väčšinou býva. Človek, keď si to nezapíše, tak v podstate všetci zabudnú, kde to začalo. Každý väčšinou je ten koniec. No, treba si dávať na to pozor. Keby si nepracoval v IT ani v inováciách, jednoducho nerobil by si to, čo robíš. Je ešte niečo, čo by si chcel robiť, alebo dokázal robiť, alebo mohol robiť? Keď medzi strednou školou a univerzitou som napríklad mal takú dlhodobú brigádu na stavbe. A mňa to strašne bavilo. A vyslovene som na to nežal. Vtedy ten stavbar bol lepšie platený ako trebárs moji rodičia v školstve, ktorí mali za sebou dlhú prax a som rozmýšľal, že však toto je super, to ma baví, vidím ten okamžitý výsledok a tak ďalej. A potom si povedal, že to ITčko bude aj tak asi lepšie. Takže napríklad stavbarina, ale mňa baví aj kopec iných vecí. Napríklad? Ja úplne, že z praxi poviem, že skoro všetko, čo chytím, tak si na tom viem niečo nájsť. Mňa baví práca v záhrade, hej? Mňa baví pestovať vlastnú zeleninu. Aj pestuješ? Áno, jasné. Hej, takže proste baví ma urobiť si svoje paradajkové záhony a tak ďalej, proste pestovať cukety, to je jedno, hej, ako všade si viem niečo nájsť. A čo týka športu? Tak šport, to bola vždycky moja srdcovka. Ja som hrával badminton a squash, nejaké slovenské ligy, akurát potom som si ublížil na koleno, hej, tak som sa z toho nejaký dlhší čas zotavoval a viem, že potom už som nemohol robiť také tie, nazvime to, že raketové športy, tak som prešiel na beh, tak som sa pustil do dlhých behov typu polmaratóny, maratóny, triatlony a tam som zase zistil potom, že moje koleno mi to už nedovoluje, no tak teraz nešportujem až tak moc, snažím sa skôr riešiť veci typu yoga a naťahovanie, ale no chýba mi to, hej, že prechádzky sú momentálne maximum športový, ktorý viem robiť. No ale viem, že si mal nejaký taký cieľ, nejaké plávanie, nejaké... Neviem, čo to bolo, koľko zaplávať alebo ako, ale že si sa chystal k nejakému... Áno, tak to je ako na to je iba proste chodím plávať a snažím sa si zlepšovať techniku kravla, aby som proste si vedel naplniť ten svoj cieľ, ale ten cieľ som si dal iba preto, že
keď mám niekde nejaký cieľ, tak ma to núti viac prekonávať samého seba a tým pádom vlastne viac trénujem, viac na tom makám a má to potom lepší efekt. No, ako SEO inovačného centra sa zameriavaš na budovanie inovačného ekosystému v Žilinskom regióne. A čo tak tejto iniciatíve primelo? Čo tak tomu vlastne, ako si na to prišiel? Čo ťa tam priviedlo? Tak už som to trošku naznačil, že keď som riešil tú oblasť inovácií v spoločnosti Cross, tak som mal možnosť práve stať sa súčasťou nejakých aj medzinárodných komunít, kde som videl, ako to funguje v zahraničí a veľmi ma inšpirovali tie príbehy z Českej republiky, blízkej, kde som videl proste, že treba Jihomoravské inovačný centrum, Moravskoslezské inovačný centrum, ako v zásade dobré rozhodnutie na úrovni regiónu, že podporiť malých stredných podnikateľov, podporiť startupy, podporiť študentskú podnikavosť, vie potom z dlhodobého hľadiska priniesť veľmi zaujímavý prospech regiónu. No a toto som vlastne trošku komunikoval s vedením župy, s vedením mesta, že ak chceme byť ako región atraktívny, aby mladí ľudia tu chceli žiť, pracovať, aby nám neodchádzali do toho zahraničia, že potrebujeme pre nich urobiť nejaké zaujímavé pracovné príležitosti a že tie pracovné príležitosti neprídu až tak moc v korporátoch, ale prídu skôr v progresívnych malých stredných firmách, prídu v startupoch, prídu v nejakých nových typoch firiem, tak oni povedali, fajn, poďme to skúsiť nadizajnovať, poďme to skúsiť rozbehnúť. Však vidíme, zobrali sme ich aj na návštevu práve trebárs do tej Ostravy a podobne a videli, že to naozaj dáva zmysel. No a už... To je vlastne nie že akciovka, alebo nejaká spoločnosť, vlastne, kde je zúčastnená Žilina mesto, Žilina kraj a ty, tak? Nie, je to zaujímavé združenie právnických osôb, ktoré založilo mesto, župa a univerzita a ja som tam iba riaditeľ. Hej, čiže dobre, ja tam nemám žiadny podiel a je to nezisková organizácia v zásade. Nerozumiem moc neziskovka, preto to potrebujem trošku dovysvetľovať. Vidím, že tam máš nejaký program Startup Accelerator. Čo to znamená? No, to sme skočili do jednej z tých vecí, ktoré sa snažíme robiť. Čiže tých vecí dajú sa nejak rozdeliť na nejakých 5-6 nejakých pilierov, alebo čo? Áno. No tak, ktoré sú to? Tak prvá vec, ktorú sme začali robiť, je podpora malých stredných firiem. To znamená, identifikujeme podnikateľov, ktorí majú nejaký potenciál rastu, ktorí majú nejakú ambíciu a snažíme sa im pomôcť tieto ambície a tieto potenciály naplniť. Robíme to tak, že máme nejakú biznis ambulanciu a nad biznis ambulanciou máme nejakú ďalšie služby typu Stimul, Rast, Expanzia, kde vieme zapojiť expertov. Máme databázu cca 250 expertov, ktorí sú z rôznych oblastí a principiálne s čímkoľvek má tá firma problém alebo má nejakú tú výzvu pred sebou, tak náš expert im vie pomôcť tieto prekážky zvládnuť a byť v tom úspešný. Hej, čiže chcete expandovať do Nemecka, mám na to experta. Chcete urobiť nový biznis model, mám na to experta, ktorý vám s tým vie pomôcť. Chcete urobiť novú marketingovú stratégiu, mám na to experta. Hej, v zásade. Ale nie je to, že expert to spraví za vás, expert vás odmentoruje, aby ste to zvládli sami. Druhý pilier týchto našich služieb sú nejaký podpora startupov a startupového prostredia, kde robíme rôzne veci. Participujeme na Startup víkende, robíme workshopy pre startupistov, máme ten Startup Accelerator, sme spoluzakladatelia medzinárodnej aktivity CE Startup Network, kde sa prepájame s Čechmi, s Poliakmi, máme tam nejakú súťaž Startup Voucher, čiže je toho veľa a ten akcelerátor je len jedna z tých častí. Môžeme sa k nej za chvíľku vrátiť. Tretia vec, aby sme venovali pozornosť tým mladým ľuďom, tak máme nejakú podporu študentskej podnikavosti, či už pracujeme s partnermi na Žilinskej univerzite, ktorí vedú predmet povolanie podnikateľ, tak im pomáhame v tom dostať do toho viac takého ešte toho praktického života, alebo robíme so strednými školami, máme súťaž stredoškolský podnikateľský zámer, kde študenti sa vedia zapojiť a
a pomáhame im či už vymýšľať vlastné podnikanie, alebo aj keď majú nejaké spoločensky prospešné projekty, lebo tá podnikavosť nie je len o tom urobiť biznis a zarábať, ale ono to môže byť aj, že vidím niečo okolo seba a chcem byť v niečom užitočný, takže dať im ten priestor, aby vedeli si zobrať zodpovednosť za niečo, čo chcú zlepšiť. No a potom sú ešte podpora nejakej podnikavosti vedcov a tomu, aby vlastne výsledky vedy a výskumu sa viac dostali do nejakého života a prinášali ten praktický efekt. A potom participujeme s mestom Župov aj na nejakých projektoch, ktoré sú priamo z toho samosprávneho prostredia. A takto poďme sa trošku tým mladým povenovať. V podstate na všetky stredné školy chodíte, alebo vieš, lebo aby to nebolo tak, že na jednu ideš a na druhej niekto je, narážam na to, že taký mladý človek si teraz rozhodne, že niečo by chcel, možno, že nie ani, že podnikal, jeho napadne možno nejaký produkt, on vlastne nevie, čo s tým, len vie, že toto by bola dobrá vec. Čiže to je asi nejaký taký námed na nejaký startup. Či v každej tej strednej škole je nejaké niečo zberné, kde ho nasmeruje, alebo ako by on mal na vás prísť? Vieš, čo tým chcem povedať? Viem, čo tým chceš povedať. Nemáme to ešte úplne takto systémovo podchytené, ale napríklad tú súťaž stredoškolský podnikateľský zámer sa snažíme komunikovať na všetky školy, že tam spolupracujeme so Žilinským samosprávnym krajom, s odborom školstva, ktorý to distribuuje, a už nemám ale v rukách, že či naozaj treba ten riaditeľ alebo zástupca to komunikuje tým žiakom alebo nie. Hej? Ale majú možnosť sa zapojiť, majú možnosť, majú tam kontakt na nás a vedia, že v čom im vieme pomôcť. My robíme potom na základe toho aj nejaký festival študentskej podnikavosti, kde principiálne kdokoľvek vie prísť a vidieť, že čo tí stredoškoláci dokážu a vie sa tam inšpirovať aj od tých projektov, ktoré už sú realizované. No a robíme aj také teraz v spolupráci s nadáciou Kia Innovia Driver, čo je tiež taký rozvojový program zameraný teraz na tie spoločensky prospešné projekty, kde v pilotnom ročníku sme to riešili so 6 školami, ale radi by sme to rozšírili na v ďalších rokoch, pretože si myslíme, že šírenia dobra není nikdy dosť a vlastne, že treba tým mladým ľuďom dávať tú šancu prispievať k lepšej budúcnosti. No dobre, ale ja som si to už pýtal len, aby teda aj pre tých, čo tomu nerozumejú, čo je to ten startup? Ako, v čom je vlastne nejaký princíp, že toto, lebo vieš, ja keď som mal 20 rokov, ja som išiel podnikať, no vtedy startup to ešte ani som nevedel, čo to znamená, v Amerike to už samozrejme bolo, ale nevedel som stále pochopiť, že on je podnikateľ, alebo je startupista, alebo čo je. Ja som bol kto? Ja som vždycky podnikateľ. Ja som vždycky mal tie drobné kroky, také tie klasické, dá sa povedať dnes konzervatívne. V čom je to iné ten startup oproti podnikaniu normálnemu? Nejako tak to vysvetlí pre tých jednoduchších, by som povedal. Skúsim to vysvetliť na príklade. Skúsim najskôr teda dať taký všeobecný náhľad a potom dať nejaký konkrétny príklad, že bežné podnikanie je v zásade niečo, čo robíte v rámci menšieho alebo väčšieho regiónu, máte to namyslené pre seba, urobíte si nejakú štruktúru, niečo vyrábate, niečo kupujete, predávate. V zásade je to v nejakom menšom alebo väčšom, ale lokálnom charaktere. Keď riešite nejaký startup, tak je to, že v zásade skoro od začiatku rozmýšľate nad tým, ako to urobiť, aby som svoj produkt alebo službu vedel predávať po celom svete. Hej, treba z tej Žiliny alebo z Bratislavy. Čiže to je taká základná myšlienka, že tento môj produkt sa bude dať predávať v celom svete. Áno, hej. Jedny plasky, dvoudílné. No a teraz, keby sme to povedali na takom praktickom príklade. Ak si, čo ja viem, kaderníčka a ideš si založiť svoj kadernícky salón, je to bežné podnikanie, proste ona si urobí saloník, možno dve dievčiny, čo tam strihajú. Ale aj takým vieš pomôcť? Viem, ale nechcem. No, Vysvetlím za chvíľu. Lebo sa dalo, že máš tam nejaké kvázi oddelenie malé a stredné
podnikanie, ale mali by to byť práve tie škálovateľné podnikania, ktoré majú záujem rásť, expandovať. Hej? Čiže pre mňa není až tak zaujímavá kadernička, ktorá chce si mať... franchising po celom svete? No, a toto už je ten iný pohľad, hej? Ale však vysvetlím, že je to jedna z možností, ale ešte iná je, že treba zóna príde na to, ja neviem, chodí mi sem 20% žien, ktoré majú nejaké problémy, alebo furt chcú po mne takéto nejaké tužidlo, alebo takýto nejaký špeciálny účes a ja keď vymyslím nejaký nový spôsob šampónu a viem potom ho zabaliť do niečoho a predávať po všetkých kaderinských salónoch sveta, to je už v podstate škálovateľné podnikanie, to už je potenciálny startup, ak to naozaj dotiahne. Alebo keď urobí tak, jak McDonald's, franchízu po celom svete. Ale on tiež na začiatku proste musel nad tým rozmýšľať, musím si sadnúť, musím si spísať procesy, musím všetko nastaviť, vnútri vo firme, dodávateľsko-odberateľské reťazce, bla bla, a potom z toho môžem robiť franchízu, ktorú viem predávať. Keď sme pri tom McDonalde, v podstate to neurobili ani tí bratia McDonaldovci, urobil to niekto iný, ktorý zistil, že majú dobrý koncept, ale oni by to nikdy asi do toho nedostali. Takže treba mať tam toho ducha inovatného. Dobre, som ťa prerušil. No tak iba som chcel povedať, že teraz startup je o tom, že je tam stále myšlienka na to škálovanie, na to, že dostať to do celého sveta. Hej, alebo do nejakej väčšej tej komunity a tak, že není to len o tom, že založím si firmu a podnikám si tu v miestnom. Proste musíš od začiatku mysleť vo veľkom a myslieť na to, že ťa to v podstate prerastie. No dobre, koľko tak percentuálne vôbec, ja sa rozprávam s podnikateľmi, ja sa nerozprávam so startupistami, ja neviem, kto je startupista, ale čak ty teraz s nimi kvázi pracuješ, ale je jasné, že nie každý to dokáže, alebo je tam nejaké percento, ktoré vystrelia som na európsku úroveň, možno že aj na Československu, hej? A sú niektorí, ktorí to nedokážu. Ale na začiatku to štart majú asi rovnaký, nie? Alebo ako to ty vnímaš? Lebo ten má, dajme tomu, povieš, dobrý produkt, to by mohlo byť, to by mohlo byť, ale nakoniec jeden z nich vystrelí, 5 nie, 6 nie možno. Prečo? Kde spravili chybu, alebo... Je to ťažko nejak paušalizovať, lebo každý projekt, každý produkt má nejaký životný cyklus a musíš s ním niečo robiť. Štatistiky hovoria, sú rôzne, že jeden z 10 startupov iba prežije, alebo jeden z 20 prežije. A to prežije, ešte je otázka, že či naozaj sa dostane do toho veľkej škály, takej, že sa o to budú byť investori, alebo že z toho vznikne ten nadnárodný kolos, alebo čosi podobné. Takže ten úplne, ale podľa mňa začiatok je, že treba mať ten otvorený mindset, otvorenú hlavu a veľké sny, veľké ambície. A že vlastne od začiatku nad tým takto rozmýšľať. Lebo keď rozmýšľaš v malom, ťažko to budeš potom škálovať. Hej? Keď urobím, že ja si idem urobiť, keď zoberiem ten pohľad ITčka, malú agentúru a robím nejaké, ja neviem, mobilné aplikácie tu na zákazku pre niekoho, z toho nikdy nebude startup. Hej? To sa nedá urobiť startupovo. Ale keď od začiatku myslím na to, že ja chcem urobiť mobilnú aplikáciu, ktorá dobije svet a mám nad tým nejaký nápad a od začiatku to takto kreujem, tak k tomu pristupujem úplne ináč. Áno, ale v podstate... Ale je to oveľa väčšie riziko. Áno. Oveľa horšie s cashflow, so všetkým, hej? To je proste... Tomu som sa chcel práve dostať, lebo že dobre, nejaký 20-ročný chlapec vymyslí možno, že nejaký geniálny produkt alebo službu a pokiaľ to chce do toho sveta a teda bude nad tým rozmýšľať, tak samozrejme, že tam tie milióny alebo 100 000 tých nákladov automaticky musia naskočiť. To sa ináč asi nedá. Hej, lebo je možnosť, že vymyslím dobrý produkt a teraz mám 5 korún, tak urobím 2, predám ich, budem mať 10 korún a budem to takto robiť 20 rokov, kdežto ten startup je práve v tom asi rozdiel, že to dokáže vystreliť za rok, za 2, za 3, že? Ale niekto musí ti tie peniaze dať. No je to taký zjednodušený pohľad trošku, ale v zásade je to o tom, že ty vieš vieš nastaviť obchodné procesy tak, že keď do nich niekto naleje peniaze, tak ti vedia prinášať viac efektu.
Čiže keby si to robil sám, tak to nejak funguje. Keď do toho naláš viac peňazí, funguje to lepšie, rýchlejšie. Áno. To je jedna vec. Druhá vec je, že spomínaš 20-ročný chalán, nápad a čo? Štatistiky zase dlhodobé hovoria, že startupy bývajú úspešné u ľudí, už si nepamätám ten vek, ale že až ľudia po 40-ke vedia robiť úspešné startupy. Tak pretože najskôr potrebujete 3-4 razy zakopnúť, naučiť sa tie veci a tak ďalej, že áno, keď si zoberete, ja neviem, Zuckerberga alebo koho si, no podarilo sa im to, alebo Googlistom, Brinovi, s Pageom, fajn, len to bola iná situácia a je to jeden z miliardy, ale je ďalšie tisíce, ktoré to vyskúšali a zlyhali. Jasne. A potom zlyhali druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát a vlastne až potom začali byť úspešní. A trebárs práve od Googlerov alebo z Facebooku ľudia robili x rokov tam na nejakom produktovom vývoji a potom vďaka tomu dostali nejaké nápady a odišli odtiaľ, urobili si vlastný projekt. Jasne. Ale mali za sebou bohaté skúsenosti, rozumeli zákazníkovi, vedeli, ako to urobiť, vedeli, ako urobiť architektúru, vedeli, ako robiť marketing, predaj a potom vedeli niečo nad tým postaviť. Rozumiem. No ja som myslel to 20-ročného skôr z toho pohľadu, že nemá peniaze, že ten 40-ročný môže mať už z nejakého podnikania peniaze. Na toto som ja skôr naražal. No ale teda, keď sa to jedno, či má 20 alebo 40, potrebuje nejaké väčšie peniaze, ktoré nemá, tak vtedy to ako vy ako inovia viete tiež nejako sprostredkovať niečo, alebo či to už vy neriešite? No, my sa snažíme prepájať tieto zaujímavé startupy s partnermi, čo sú angel investori alebo VC fondy, ktorí tie prostriedky majú a ktorí si v podstate ten startup preklepnú z hľadiska produktového, z hľadiska nejakej finančnej zdravosti, to nazvíme. A keď to je OK, tak sú schopné do nich investovať a vie to nejakým spôsobom fungovať. Takže akoby vieme sprostredkovať tie prvé kontakty a keď to poviem úplne bez obalu, môžem si urobiť reklamu. 13. mája máme festival inovácií zameraný na startupy. Budeme preberať celý životný cyklus startupu, bude tam 100 startupistov, budú tam investori, budú tam ľudia z inovačných centier, z 11 z celého Československa. Čech a Slovenska, aby som použil správny terminus technicus a je možnosť sa tam prísť inšpirovať a vlastne vidieť, ako to celé funguje. Každý je v inej fáze, každý má iné ambície a aj inú šancu vyhrať. Jako týmu se vám podařilo spojit s lidmi a ty spojit s informacemi. Přesně to my tady děláme. A ako vnímaš súčasný stav inovácií na Slovensku? Alebo vlastne máme tam nejakého alebo máme tam nejakého